Aj tohto roku smerovali cesty veriacich pútnikov z rôznych kútov Slovenska, ale i zahraničia na púť do Levoče na Mariánsku horu. Odkiaľ ste prišli do Levoče? Z Veľkej Lomnice. Zo Smižian. A z Vyťaza. Z Brestova. Z obce Spišskej Bystre. Z Lendaku. My sme prišli z Brezna. Ja som z Prahy. Z Polsky, z Varšavy. Z Rumunska. Že do Levoče príde cez predĺžený víkend enormné množstvo pútnikov, signalizovali nielen letecké pohľady na toto pútnické miesto v piatok večer, ale vo veľkej miere i priaznivá predpoveď počasia na obidva víkendové dni. Nečakane vysoká účasť bola už na sobotnej otváracej svätej omši, ale i počas nasledujúcej noci, na ktorú pútnici prichádzali do Levoče nielen po vlastných, ale tiež autami a autobusmi. Tie zaplňali všetky voľné parkovacie plochy, dokonca stáli pozdĺž príjazdových ciest, ale i ulíc celého námestia Majstra Pavla. To bolo tentoraz po prvýkrát po dlhých rokoch voľne prístupné nielen pre peších, ale i automobilovú dopravu. Je to dobré riešenie do budúcna, aby mesto bolo otvorené. Vyskúšali sme to v podstate tento rok prvý rok, ale už dnes môžem konštatovať, že je to dobré riešenie do budúcna. Plné prichádzali do Levoče aj mimoriadne vlakové spoje zo Spišskej Novej Vsi, ktoré špeciálne počas levočskej púte vypravili Železnice Slovenskej republiky. Cesta bola dobrá, príjemná. Výborná cesta, sedelo sa, pekne zabezpečené je to. Vidím, že Levoča sa stará o to. RegioJet. Vynikajúce, to je parádne, to sa nedá zrovnať. Mnohí z pútnikov využili kyvadlovú prepravu z predfary na Mariánsku horu. Decká už nevládzu, ak chceme, že by sme sa vyviezli hore. Išla si autom, autobusom? Pešo. A koľko to je kilometrov, veľa? 47 asi. Už teraz asi síly nestačia na to finále. Brúško bolí. Ako funguje doprava na Mariánsku horu? Všetko v poriadku? Zatiaľ áno. Dobrovoľne. Veľa zaujemcov? Dosť. Hej. Starší, mladší, chorí. Slabý. Všetko také, no. Aj. Hej, to tí, čo prišli pešo a už nevádzu. Väčšinou chorí. Na pútnikov, ktorých cesta na Mariánsku horu viedla námestím, čakalo v Severnom parku príjemné spestrenie v podobe minigospelového festivalu, ktorý pre nich pripravilo Mestské kultúrne stredisko. A ďalší hudobný zážitok prišiel v podobe reských pochodových melódií v podaní dychovej hudby ministerstva vnútra Slovenskej republiky, s ktorou na Mariánsku horu vypochodovali príslušníci vojenského ordinariátu z Nemecka, Poľska a Slovenskej republiky, v mnohých prípadoch aj s rodinnými príslušníkmi. Na Mariánsku horu v nedeľu zavítali opäť slovenskí pútnici z Rumunska, ktorých tohto roku prišlo vyše 300. Sú tu niektorí spomedzi nás, už sú viackrát tu boli, ale ja som ako osobne som tu prvýkrát. Čo hovoríte na Slovensko, krajinu vašich predkov? Veľmi sa mi páči a som veľmi šťastná, že som sa dožila do ich semok. Rumunskí Slováci sú už celú dekádu pravidelnými účastníkmi na levočskej púti. Cieľ, zámer vašej cesty? Aby sme mali naďalej tie vzťahy so Slovenskou republikou, s domácou našou krajinou, aby sme ukázali, že aj v Rumunsku Slováci dbajú na svoju slovenskosť aj cez kostol, cez omšu, cez náboženstvo. Nosnou témou tohtoročnej púte do Levoče na Mariánsku horu bola modlitba, ktorá rezonovala vo všetkých kázniach a nechýbala ani v mysliach či na perách pútnikov. Modlite sa za čo? Za celú rodinu, aj za tých, čo už sú hore. Tak za rodinu, určite za rodinu a celé spoločenstvo, takéto. Z vďačnosti ide poďakovať pani Márie za všetko. Poprosiť našu patronku, panu Máriu, aby nás, mňa a celú moju rodinu opatrovala. Ja som tu prišla načerpať silu pre seba a vyprosovať milosti pre svoje dve deti a pre mojho manžela. Ja by som si priala naozaj, aby bol mier, aby ľudia boli k sebe láskavejší. V úvode slávnostnej odpustovej svätej omše, ktorú celebroval spišský diecézny biskup monsignor František Trstenský, privítal správca levočskej farnosti všetkých prítomných a hostí. Srdečne vás vítam na tohtoročnej levočskej púti. Som rád, že sme sa tu zišli v takom hojnom počte. Veľmi si vážim, že naše pozvanie prijali Jeho excelencia, monsignor Nicola Girasoli, apoštolský nuncius v Slovenskej republike. Jeho excelencia, monsignor Bernard Bober,
Jeho excelencia monsignor Jonáš Maxim. Okrem viacerých domácich biskupov a cirkevných hodnostárov na tohtoročnej púti nechýbal ani britský veľvyslanec na Slovensku Nigel Baker, poslanec rumunského parlamentu Adrian Miroslav Merka, europoslankyňa Miriam Lexman, predseda prešovského samosprávneho kraja Milan Majerský, viacerí poslanci slovenského parlamentu, primátor mesta Miroslav Vilkovský so sprievodom, ako aj zástupcovia miestnej samosprávy. V homílii hlavný celebrant a kazateľ zdôraznil význam tohto pútnického miesta na Mariánskej hore pre veriacich a zároveň ich vyzval k prehlbeniu modlitby a svedectva o svojej viere. Naša Levoča nás vyzýva, aby naša viera nebola len na krásne slnečné dni. Sme tu, aby sme povedali Bohu, že chceme byť verní Ježišovmu evanjeliu, aj keď prídu chvíle skúšky a nepochopenia. Bratia a sestry, pozbudzujem vás urobiť dnes konkrétne predsavzatie, ktoré vám osobne alebo vašej rodine pomôže prehlbiť modlitbu, aby som prešiel z toho dôverného stretnutia s Bohom do toho praktického každodenného života. Že takto sa k tebe modlím a takto to chcem aj žiť. Nebojme sa žiť radostne našu vieru. Dnes nám liturgia hovorí, plesaj Levoča, jasajte pútnici, radujte sa obyvatelia Slovenska, lebo Pán je s tebou. Som nadšený, lebo viete, bola tam jedna pieseň, ktorá hovorí, že strom života má koreň vo večnosti, ale tie výhonky sú tu. A to znamená, tí mladí ľudia, mladé rodiny, ten strom ide ďalej. Ďalej prináša kvety, mladé výhonky, že je to nádej pre cirkev aj na Slovensku. V kázni, ktorú celú si budete môcť pozrieť aj prostredníctvom nášho YouTubeového kanála a facebookového profilu, zaznel význam Levoče v časoch totalitného režimu, kedy bola viera a veriaci prenasledovaní. Levoča bola symbolom tej slobody, takým našim výkrikom, zvolaním. Sme tu veriaci a žijeme svoju vieru pod Tatrami aj v dobe útlaku. Dnes tento symbol žije. Pre tých domácich, ktorí sme tu žili, za tou oponou železnou, že všimne si nás tu niekto, má význam volať po tej slobode? Má. Že to bolo silné gesto pred 40 rokmi, teraz sme si to pripomenuli, aj v zmenených podmienkach, ale myslím, že podstata zostáva tá istá, to volanie po takom radosnom, slobodnom žití, aj toho každodenného života, aj tie každodenné. A tieto slova nádej potvrdzuje vysoká účasť veriacich na tohtoročnej púti, a to nielen v nedeľu, ale aj počas soboty. Odhadli sme to veľmi triezvo, účasť musela presiahnuť 100 tisíc pútnikov. Dnes sa to blíži 100 tisícom, pretože ten počet a obsadenosť dostupných miest pútnických bola zhruba rovnaká. Celková účasť v pútnickom veľkom týždni levockom prevýšila zrejme 400 tisíc. Ako zaznelo v záverečnom príhovore, budúcoročná levocká púť sa bude dnes v znamení 30. výročia návštevy dnes už svätého pápeža Jána Pavla II. Na Mariánskej hore v roku 1995. Aj z tohto dôvodu by počas najvyššieho roka mal areál Mariánskej hory prejsť ďalšími stavebnými úpravami, ktoré by mali toto prostredie posunúť na vyššiu úroveň. No a k tejto téme pripravujeme samostatnú reportáž do niektorého z letných vydaní Levočského týždenníka.